Krásny večer prajem aj všetkým milovníkom jazzovej hudby tu v košických kasárniach Kultúrparku i vám, milí poslucháči Rádia Devín. V nasledujúcich chvíľach si budeme môcť vypočuť posledných tohtoročný koncert Showcase in Jazz Bassu 2020. Hoci program festivalu Hevhetia bude pokračovať i zajtra a na jeseň potom v ďalších slovenských mestách. David Kollar patrí medzi najvplyvnejších európskych jazzových tvorcov. Spolupracuje s najvýznamnejšími reprezentantmi súčasnej svetovej hudobnej scény. Poznáme ho ako tvorcu filmovej a scénickej hudby. Jeho vývoj od jazz roku k vytvoreniu si osobitého štýlu v najprogresívnejších trendoch a zásadný prienik z medzinárodného pohľadu je fenoménom v slovenskom hudobnom priemysle. Dnes večer pre nás bude hrať skladby zo svojich troch nových CD albumov, ktoré vznikli v izolácii počas korony. 10 básní pre Ron Rocco, Crime on the Bunny a Unexpected Isolation. Spolupracoval na nich s troma vynikajúcimi hudobníkmi. Američanom Petom Mastelotom, Norom Arvem Henriksenom a Francúzom Erikom Truffazom. Paradoxne i dnes, opäť kvôli korone, zaznejú tieto skladby v izolácii, hoci občas budete počuť i pôvodné nástroje v akýchsi krátkych fragmentoch. A ešte informácia pre tých, ktorí nás sledujú v streame na facebookovej stránke Rádia Devín. Počas koncertu môžete sledovať aj vznik výtvarného diela Stefana Soltisa. Milí priatelia, na festivale Hevhetia Showcase and Jazz Bass 2020 dnes večer hrá David Kollar. Príjemné počúvanie. Thank you.
Пусть они поверят. И пусть посмеются над своими страстями. Ведь то, что они называют страстью, на самом деле не душевная энергия. А лишь трение, что душой не нежно. Раз. Два. Чёрствость и сила – спутники смерти. Я могу говорить. Thank you.
Thank you.
Poď hrať! Ďakujem ešte raz, že takto s mikrofónom. Ďakujem, že ste prišli a odohral som dnes vlastne soul set. Sem tam ste mohli počuť elektronické bicie alebo drúbky. Tak takto vlastne v izolácii moji spoluhráči ako predmasterov Kollara, Henriksen, Erik, Truffaz mohli byť na chvíľu so mnou tuto aj s vami. A teraz je vlastne taká téma na Slovensku, že muzikanti ste taká akože nejaká táto a kopec vlastne tých ľudí, ktorí okolo tých muzikantov sú, tých nikto vlastne nevidí a ja by som chcel pozvať na podium všetkých, ktorí s týmto mojim solo konceptom vlastne tým svojí servisu osvetľovači. Je tu Stefan Soltis, ktorý bol vedľa, vlastne maľoval live do môjho koncertu. Potom sú to zvukári, technici, rôzni kameramani, celý ten vlastne live prenos do rádia 9 a ja by som ich teraz chcel všetkých zavolať na pódium. Počujem ho ťa aj všetkých. Stefan Soltis a
Pavinov.